Srdečne vás pozdravujem menom celého župianého našeho župana Pála Feša, ktorý tu chcel byť s nami, ale skolila háka si výroza, tak si s nami nezabehla a behá po byte medzi posteľou a inou malou miestnosťou. My sme veľmi radi prevzali záštitu za týmto podujatím, pretože myslíme si, že tam, kde ľudia spolu športujú, tam sa učia fair play, tam platia pravidlá, tam spolu čestne zápolia a nerobia iné veci, ktoré nechceme. Takže táto úžasná udalosť je aj pre nás veľkým prekvapením a radosťou, že sa môžeme na nej podieľať, pretože šport má spájať, bojujme, zápolme spolu na ihrisku, ale tam vonku spolu spolupracujme v prospech nás všetkých. Ďakujem pekne, super akcia, prajem pekný deň.